Takže čaute, ja som sa rozhodla spraviť také videjko, takú recenziu o diabolkách. Diabolka budú z duchovky 4,5 mm. Bohužiaľ sa mi podarilo zohnať len 3 typy. Nepodarilo sa mi zohnať broky, som veľmi chcel, ale nepodarilo sa. Takže mohli by sme začať s opisom prvého typu diaboliek. Aj tieto sú 4,5 mm, neviem, či to je dobre vidno. To je napísané. Takže otvorím krabičku. Tieto diabolky sú takéto so ostrým špicom, alebo teda s hrotom nejakým. Nie sú až také silné, nie sú ani veľmi kvalitné, ale mal som ich doma, tak som vám ich chcel ukázať. Nie sú moje, ja som ich vlastne len dostal nejaké, nebol to ani plný balíček, nič, ale chcel som vám ich ukázať. Čiže tu je jeden typ zo spodnej časti, hej, má tu viac menej takú vritú priehlbinku, ktorá sa stále zúžuje, hej. Čiže z tohto mám už asi len 5 či 6 kusov, hej. Ešte raz. A ešte by som dodal, že naozaj tieto diabolky nie je veľmi ťažké nejako zdeformovať. Naozaj, keď sa mi podarilo, že som netrafil, strelil som do betónu, tak bola z nich úplná placka, hej. Ja vám potom budem neskôr aj ukazovať, budem robiť videjka na tieto diabolky. Čiže tak. Môžeme prejsť k ďalším diabolkám. To sú také diabolky takého špeciálneho charakteru, by som povedal. Sú ruskej výroby. Aj keď sú vyjednané zo Slovenska, zo Slovenskej republiky, ale aj cez internetový obchod. Sú dosť ťažko sa dajú otvoriť. Tak, sú takéto červené diabolky s názvom Explosive Blick. Čiže bez menej ide o to, že pri náraze vyrobia taký efekt, jednak čo sa týka hlasu a jednak čo sa týka toho efektu, hej. Čiže je to veľký záblesk, ale to vidno viac menej, keď je nejaký spomalený záber alebo tak, hej. Čiže, ale je to aj zvukový efekt poriadny. Vyzerá to asi nejak takto. Sekunda. Ja som z nich už asi tak 5 vystrielal. Teda 5 asi tak. Čiže vyzerá to nejak tak. Celá diabolka je nejaká takáto. Suniem si ju do dlane, hej. Z prednej časti je ako keby ucpaná nejakým alubelom, alebo nejak takto vyzerá. Keď to vidíte, neviem. Hej. Ukážem vám, čo je vo vnútri. Na schvál som vybral som jednu takú diabolku, ktorá, nie je to veľmi vidno, ak tak pozerám, ale nemá v sebe tú zátku. Náhodou som ju tam mať ako keby vyrval, ale je vidno v porovnaní, táto je dobrá a táto nie je dobrá, hej. Čiže v tejto je ako keby vidno ten pušný prach. Ja skúsim nejako s niečím vytlačiť. Zoberiem si ceruzku. Sekunda. Hej. A skúsim to keby vytlačiť vonku. Čiže je vidno, že možno, neviem, je vidno naozaj nejakú tú stopu vybušniny. To vidno na mojom palci. Ak je to vidno, neviem. Taká lesklá, teraz to je vidno, taká lesklá vetička, taký prach, by som povedal. Naozaj, možno si myslíte, že to vybuchne, tak je to nejaká nadmerná sila alebo niečo, ale nie je to naozaj veľmi silné. Keď som strelil asi tých 3-4 metrovej, tak sa mi odrazila
celá časť takto, tá predná časť bola do hviezdice, ale toto všetko bolo normálne plastové, nepoužiteľné. Hej, no, a takže ja vám potom dám ešte do popisu videa, možno aj dám, hej, stránku, na ktorej sa to dá vlastne objednať, hej. Ďalej by sme tu mali takéto diabolky, expanderky, teda expander. Kusov sa predáva 250 v jednom, samozrejme zase kaliber 4,5. Jedna diabolka, tu je to aj napísané hore, neviem či to je vidno dobre. Je tam napísané, že jedna diabolka váži 0,5 gramu, alebo teda presnejšie 0,49. Takže tak. Vyrába tieto diabolky predajca Gamo, alebo teda výrobca Gamo, pardon. Čiže takto. Balóny sú pomerne doplná. Sú to takéto pre porovnanie s inou diabolkou, pardon, pozriem sa. Čiže táto diabolka expander má ako keby tak ten hrot alebo ten špic vsunutý do samotnej diabolky, hej, oproti takýmto normálnym, ktoré majú špic, hej, že táto špic nemá nejako, hej, ako keby teda má špic, ale je vsunutá, ale aj keď táto vyzerá, že je nejaká silnejšia, alebo tak, ako som už hovoril, že je aj menej kvalitnejšia, táto je oveľa silnejšia, táto je určená na lov nejakých tých, alebo teda nie na lov, ale keď strelíš nejakou silnejšou puškou do zajaca, alebo na nejakých vtákov, hej, je určené, že s týmto sa strieľa na nejakú zver, hej. Takto nejako vyzerá, neviem, či to je aj vidno, pozrieme na inú diabolku, či to nie je tu, no. Takto by to malo byť lepšie vidno, ale nie je to asi len vidno. Tam je taký úderník. Takže ďakujem za nejaké to pozretie, hej. Dúfam, že mi budete dávať nejaké lajky a podobne. Ďakujem.